Vyhýňame sa kalužia. A úplne bomba. Nemusíme skákať. Áno, áno, ale nemusíš macheriť, ešte to tu nepoznáme, dobre? Ja som tu bol len raz, anielik. Dobre? Wow! Super, super, ako nič. Ah. No? No? Áno, druhý raz som tu, máš pravdu. Aha. A dobre, ne? Apa! Zvládol si to! Boha! Tu nám musíme chvíľku potlačiť, dobre? Áno, tu na kde je tento kruh. Tak, opatrne. No jasné, že to zvládneš. Hlavne sa neboj, dobre? Tak, super, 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 ako nič. A už je tu klopka, zareš sa do nej. A už začína bahno. Toto by sa dalo skočiť však, keby bahno nebolo. Tak, a dávaj pozor, dobre, za bajk, za bajk, za bajk, super, super, a púšťaj brzdy, toho! Wow! Bombardino! A to isté. Tak, a zabajk trošku. Tak, tak. A nič sa nejde. A púšťaj brzdy, brzdy, púšťaj. Tlačíme. Bohačík. Bohačík. Tu na poď radšej nižšie. Nechoď tu vrchnu. Či chceš ísť vrchnu? Thank you.
skáč, nepoznáš to tu. A to už poznáš? Odkiaľ? No. Tiež dávaj pozor, tu na také esičko. Za bike, super. Super, super. A preklap. Boha! Maroš, ty si úžasný. Neboj, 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 neboj. Bombobo. Bože, Maroško, ja ťa ľúbim. Super. Tu sa klže. Jump. No, keby sme mali väčšiu rýchlosť, že? Vyhni sa bahnu. No, skoro si nešiel tu kaluž. To je ostrá skala. A to klže. Toto by sa dalo krásne skakať, Maroško. Aha. Boha, ja som s teba úplne na vetvi. Tu nadávaj bacha. Jasné, že som to videl. Mal som čo robiť. No, tam na ten nechoď, prosím. Dobre, či? Trúfneš? A není to zas také zlé. Poď prvý. A ideme jak na klzačke, že? Jaj, to je klzajda. To je klzajda. Čo teraz? Toto sa nebojíš? Počkaj, idem ja prvý. Čakaj, ty zostaň hore, dobre? Ty zostaň hore, neboj. To je láska, jeden úsoček, dobre? Je to strašne šmiklavé, dobre? Chceš ísť na bajku, či idem s tebou? Čo? To neskočíme, ja to neustojím. Strašne sa na tom klže. Tak zostaň. To v prdele. Jaj, bahnu. Snaž sa hlavne nespadnúť, lebo ak spadneš, tak idem jak na sankách za tebou. Dobre? No. Ha, ha. Ty koky. To kože. Bacha na kaluž, výborne. A toto by sa dalo skočiť. Kaluž obiť, tak. Áno, tam by vyskočil na to, že? Poď. No jasné, ale nekecame. Ideme, dobre? Lebo ja za tebou ťažko brzdím. A nie sú tu veľké korene, môžeš ísť. A už je tu peklo! Cítiš to? A to kože! Maroš! No mohli sme si vybrať takéto podmienky na sankách. Ej, dobre to je, čo? Poď, neskáčeme, fakt to klže. Strašne je to lepivé to bahno, dobre? Uh-huh. Tak dávaj bacha. Ako ja mám ešte celkom dobré pneu, ale toto je tvoje. Neboj, čo sa deje? No dobre, tak dole z bicykla. Rock garden. Aj ha ha. No však jasné, veď je tu strašne veľa blata, vieš? Nechať mňa prvého. No jasné. Dobre. Zase dávaj bacha. Tak.
Je tam výstražné znamienko. Uzavretá klopenka. To bolo chlup. No tu na trénujú, tu na je taký krásny skok, vieš? Len to by sme sa museli riadne rozbehnúť a v tomto bahne, šéfko môj. Ako? Prepáč, že ja som hluchý. No jasné, to ideš jak na sankách dneska. Mama nás zabije, keď prídeme dole, vieš? Budeme jak prasiatka. A toto je. Je toto možné, malý? Ty ideš jak partizán. Modrý... Opa, čo je? Nemusíš sa bať bahna. To treba len prejsť. Dobre, netreba sa toho bať. Pokiaľ nie je obrovské. Uhu! Prídeme dole ako prasiatka. Hej, ten ide bomby. He's going blind here. Tak, tu nakrižujeme ďalšiu, tak poď, nič nejde. A ideme, bracho. Bahňák. Aha, dobre to bolo. Počkaj. Joj, tereňák. Opa! Poďme, púšťaj brzdy, púšťaj! Opisal som mohu skočiť. Aha. Tady sa Poď, trošku ťa potlačím. Dobre? Poď ide. Áno. Boha, tuto nejaké diviaky rozrili. Aha.
Nemám šancu ťa chytiť. A už sme dole. That's it. OK, ešte. Ideme to znova vyšlapať. Bach auto. Ťapu. Prečo sme už dole? No, bo už sme dole.